Povedať, že máme čas na tie otázky, aspoň na niektoré, čiže sú už rozsudky v elektronickej podobe sprístupne ostatným štátnym inštitúciám, aby ich občan nemusel dokladovať? Áno. Dobre, zapnúť si mikrofón, prosím. Ja aj tu. Stačí odpoveď áno, alebo by sme ho ukázali opäť. Elektronické rozsudky už máme na webe, na tom novom webe InfoSud, čo som ukazoval, prezentoval, ale teda ešte ich tam nemáme v plnej miere. Tá migrácia teda ešte musí nejakým spôsobom dobehnúť, ale máme ich už teda tam. Ale funguje to tak, že teda asi to štátne inštitúcie medzi sebou prijímajú a nemusia to ľudia dokladovať? Toto ešte nie. Ale dám si odpoveď. Niektoré štátne inštitúcie to majú v dispozícii. Niektoré typy rozsudkov berie napríklad niektoré sa dostávajú na generálnu prokuratúru, niektoré sa dostávajú na úsledný a ministerstvo práce a sociálnych vecí. Neplatí to pre všetky organizácie a neplatí to pre všetky typy rozsudkov. Tá integrácia postupne sa rozvíja, je to skôr na vlastne aj iniciatíve ostatných inštitúcií, ktoré sú, ktorí to budú schopní prijímať ďalej v nejakých dátach. Ja to ešte doplním, tam v podstate v rámci tohto projektu sme mali, myslím, okolo 17 až 18 integrácií, čiže niektoré spomenul pán generálny riaditeľ, takže to je predmetom tej medzirezortnej v podstate výmeny dát, čiže aj súdnych rozhodnutí. Ďakujem pekne, ak taký bolo doplnená odpoveď, doplním otázku. Je nejaký aspoň teoretický časový výhrad, kedy by doplňam otázku, že či je nejaký teoretický časový výhľad, kedy by mohli byť všetky. Potenciálne sú dostupné všetky. A ten výhľad je za prvé budovanie jednotného miesta, aby sme to nemuseli sa integrovať na 50 rôznych inštitúcií a každému ešte 50 rôznych druhov osudkov. V zásade každá inštitúcia, ktorá doteraz o to požiadala, tak vieme sa s ňou dohodnúť a posledné dávky, je to naozaj na dohode inštitúcie. A keď bude výskum centrálny bod, tak to raz to pošleme a tie dáta budú k dispozícii pre všetkých. Ďakujem veľmi pekne. Ďalšia otázka, kedy sa počíta s prepojením centrálneho registra fyzických osôb a právnických osôb a DMS na úradoch práce a ostatných úradov ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny? No, prepojenie na registre fyzických osôb som spomínal, že je približne v prevádzke od toho 20.10.2014. Registre právnických osôb na agentu sociálnych dávok nie je potrebný, ale pokiaľ viem, tak ministerstvo práce plánuje aj prepojenie na registre právnických osôb pre iné agendy. A tej ostatnej časti, že DMS na úrade práce s ostatnými úradmi ani nerozumiem, lebo vlastne všetky úrady práce sú napojené do systémom DMS, všetko sa dneska už skenuje, všetky tie papierové evidencie by mali byť práve tieto elektronické formy. Ďakujem pekne. Je to ešte autorotenské, kde úplne prípadne, že doplniť alebo vysvetliť? A chcete? Jedná o prepojenie centrálneho registra fyzických a právnických osôb na DMS. To znamená, aby sa dalo vyťahnuť DMS údaje toho centrálneho registra. Toto je práve plánovaná aktivita na nejaké najvyššie obdobie. Ďakujem veľmi pekne, to zaklína to, že plánovaná aktivita na najvyššie obdobie. Má nejaký horizont v číslach? Toto nie je na podávateľa, to je na objednávateľa, ale ten systém, ktorý je prepojený na externistický osnov, ten nie je v prevádzke a je to vlastne len vec, aby dodávateľ dokument management systému sa na ten centrálny register, ktorý sme vlastne vybudovali na ministerstvo práce, pre ten systém riadne sociálnych dávok zapojil. Je to vec zmluvy medzi ministerstvom práce a dodávateľom dokument management systému.
Ďakujem veľmi pekne. Na akých zariadeniach platforma funguje geologická mapa Slovenska? Geologická mapa je vo všeobecnosti, to všetko beží na platforme na technológii SRI, to znamená, je to ARGIS portál, ARGIS D a tak ďalej, databáza je Oracle alebo PostgreSQL a vlastne užívateľ môže čítať na všetkom to, čo je dostupné od PC, tabletov, mobilov a tak ďalej, všetky tieto aplikácie sú živé, je to všetky tie funkcionality sú programované v JavaScript, neviem, pokiaľ chce konkrétne ten anonymous, tak sa môžeme o tom blogu porozprávať. Dobre, vyriešite si to, alebo prípadne dopýtajte sa ďalej. Je riešenie e-žaloby integrované na moduly u stredného portálu verejnej správy, napríklad hlas autentifikácia cez ALD a TED? Áno, to sme. Či chcete ďalej, či áno, iba. Je to integrované, ako som spomínal, cez teda ID kartu, sa ten žiadateľ môže prihlásiť a kompletne ako teda podať to podanie cez UPVS kanál. Ďakujem veľmi pekne. Kedy bude ORCR.sk a RPO poskytovať dáta podnikateľom nie len cez webové rozhranie, ale aj cez štruktúrované dáta? No. To máme vždy skupujú, nie? Odpoveď je, že nebude poskytovať, pretože úlohou, tak RPO má svoju úlohu poskytovať štruktúrované dáta, ORCR bude svoje dáta poskytovať okolivým dátam, ale nebudeme budovať samostatnú štruktúru, tak aby sme boli schopní pokryť dopyt po štruktúrovaných dátach priamo od dáta. Takže štruktúrované dáta budú dostupné, ale budú prevedené cez Open Data, budú dostupné cez Open Data projekt, ktorý robí Google Plány. Ďakujem veľmi pekne, stačí autorovi otázky, taká odpoveď, alebo chcelo by to nejako rozvinúť alebo doplniť, ak to ešte je? Asi nie je, alebo nechce. Je k súdnym rozhodnutiam API, to, aby ľudia tí špecifickejší nemuseli robiť tzv. Ja mám za to, že nie je zatiaľ žiadne teda API, ktoré by teda sprístupňovali tieto súdne rozhodnutia. Zatiaľ je to tak, že súdne rozhodnutia sa zverejňujú na webových stránkach v anonymizovanej forme. A to, čo sme spomínali predchádzajúce teda odpovede na otázku, teda medzi rezortami to plánuje teda v tých jednotlivých integráciách tú výmenu dát, čo sa týka aj súdnych rozhodnutí, ale teda aj iných informácií, ktoré vychádzajú do súdov. Ďakujem pekne. A aké sú tí špecifickejšie ľudia? Čo ešte autor otázky? Je integráciu na ministerstve spravodlivosti možné získať informácie o type trestného činu, za ktorý bol občan právoplatne odsúdený? Je integráciu na ministerstve spravodlivosti možné získať informácie o type trestného činu, za ktorý bol občan právoplatne odsúdený? No, aby to získal občan, tak nie. Principiálne nie, pretože to by zasahovalo do ochrany osobných údajov. Tak to máme analyzované. Súdne rozhodnutia tam je možné získať samozrejme o tom čine, aký je to tým trestného činu a to potom nie je osoba. Naopak, tí, ktorí dostávajú osudu, v plnej forme ho môžu dostať aj so štruktúrovými dátami, je informácia o type trestného činu, paragrafov a ďalšie metadáta, ktoré vedie k samotnému rozhodnutiu. Ďakujem veľmi pekne. Chceli by ste sa ešte niečo spýtať naživo a osobne našich prednášajúcich k témam alebo projektom, ktoré prezentovali, alebo teda ak ešte chcete rýchlo napísať nejakú otázku, alebo sa vám už nechcete sa ani hovoriť, tak ešte môžete, ale už vyslovene, že veľmi rýchlo. Ja by som sa chcel opýtať, prečo ten panel není aktuálny.
prečo to Nemčina musí písať, prečo sa to neťahá z notebookov, z databázy a tak ďalej, prečo to tam musí nakúkávať. Aj do tej databázy to musí niekto naťukať, čiže naťukajme to rovno sem, lebo... Celý program, všetky prednášky sú tam, prečo to rovno neťahá? Ja mal som na celú túto aplikáciu asi 3 týždne, dobrý Niko? Nie. Čo sa bude robiť na budúci rok? Už mám niekoľko nápadov. V prvom rade odstránim ľudský faktor z toho. Už nebudeme sa môcť pýtať na nič o tej aplikácii, či nie. Asi. Dobre, ešte nejaké ďalšie otázky máme? Mohli by ste, alebo takýto krátky čas, prosím, že nie, nepamätám, kedy naposledy bolo takto, že slobodne sme sa mohli pýtať a nemusela som vás všetkých zastavovať, že teda, ale či vlastne vy už už vám vyčerpávam asi to dlho, že viete áno. Tak teda dobre, oficiálne končím možnosť zadávať otázky pre dnešný deň, teda aspoň oficiálnou cestou. Veľmi pekne ďakujem všetkým našim prezentujúcim za ich prezentácie, za úspešné projekty a inšpirujúce projekty. Ďakujem vám všetkým za pozornosť, nie len tu na tejto sekcii, ale počas celého dnešného dňa. Jedna upútavka už na zajtrajšie ráno, oplatí sa byť presný, lebo budeme hovoriť o, alebo začneme blokom e-justice. Dnes tu bol spomínaný napríklad Slovlex jedným slovom. Bude otvárať sekciu nám pán minister spravodlivosti osobne. Čiže naozaj byť vami, ak vás zaujímajú tieto témy a táto oblasť vypočula, by som si tieto, ktoré ja si vypočujem, keďže to budem zajtra od rána, ale byť vami prídem zajtra od rána. Čiže ešte raz pre dnešok veľmi pekne ďakujeme. Verím, že mal pre vás zmysel tento deň, že bol zaujímavý a niečím užitočný a teším sa na vás zajtra. Pekný deň ešte.